Na koľko si myslíš, že by si zadržal dých? Fú, tak asi na minútu. Fakt, a skúšal si to už niekedy? Hej. Si ready? 3, 4, poď. 25, si aj členom Mobilefoxu? Máš aplikáciu? To není dobré, prečo? 45, 46. OK, stopujeme. 48 sekúnd. Ukáž mi oznak od Mobilefoxu, či si členom. Followujem vás na Instagrame. Á, musíš byť členom, zaregistrovaný na stránke. Ja ti bohužiaľ nie som. Nevadí, tak máš 48 eur, do akého obchodu ideme nakupovať? Môžeme ísť do Adidasu. Poďme. OK, už sme pred Adidasom a čo si chceš kúpiť? Oblečenie alebo No, možno nejakú šiltovku. šiltovku? OK, tak poď. Šlapky možno nejaké teraz, leto, čo? Dobre. Aby ti nebolo teplo na nohy. Vieš, keď ti bude pariť z noh, sa vyzuješ, bude taký smrad, fú, to nechceš, chceš? Už pôjde. Šiltovku. Máš frajerku? Nie. No tak potom pohode, môžeme také. OK, takže máme tu bielu a čiernu na výber. Tu čiernu Mercedes, hej. Hej, čierna Mercedes, a to môže byť, hej. Ja, môže byť. Ukáž. Výborne. Myslím, že ti sedí ako uliata. Si spokojný? Hej. Pozri sa ešte do zrkadla. No, super. Jediné, čo akože zostáva, je to kúpiť. Poďme na to. OK, takže nakúpené rýchlych 45 eur, alebo 48 si mal. 68, hej. Stíhaš ešte aj kino? Hej. Na čo idete? Jurský svet. Tak mi daj vedieť potom, že aké to bolo, bo ja by som na to chcel ísť. A ak chcete byť v ďalšom videu aj vy a trúfate si zadržať dých na minimálne aspoň tých 30 sekúnd, hlavne buďte členom Mobilefoxu, tak nás followujte a možno si vás vyberieme.